Dobrý deň, moje meno je Silvia Jánošíková a dovolte mi, aby som vám predstavila tému mojej dizertačnej práce pod vedením docentky Nadeždy Langovej na katedre nábytku a drevárskych výrobkov. No a teda mojou témou je aplikácia 3D tlače pri výskume spojovacích komponentov dreveného nábytku v zmysle vytvárania samosvorných spojení. K tomu sa ale dostanem za chvíľku. Prečo sme sa rozhodli skúmať práve túto problematiku a vytvárať typy samosvorných spojení? Je to z toho dôvodu, že z minulosti vieme, že tieto spoje sú veľmi efektívne a poskytujú dostatočnú únosnosť pre konštrukcie, sú dlhotrvácne a máme to naozaj otestované. V priereze tej histórie sa nám dochovalo mnoho artefaktov nábytku, ale aj stavieb, o ktorých vieme, že tieto spoje vydržali teda ten zub času. No a je teda na mieste skúmať, aký potenciál majú práve pre aglomerované materiály, ktoré sú v súčasnosti východiskovou konštrukčnou skladbou v nábytkárskej tvorbe a teda primárne sa vytvára nábytok z vláknitých alebo trieskových dosiek. No a chceme zistiť, aký potenciál tieto samosvorné spojenia majú pre práve tieto materiály. Samosvorné spojenia nám poskytujú takú jednoduchosť a efektívnosť montáže, ale aj demontáže. Je to používateľsky veľmi také priateľné a naozaj tá samotná montáž je jednoduchá v zmysle tom, že tie jednotlivé dielce do seba zapadajú. Ako som teda vravela, priblížime si, čo to ten samosvorný spoj je. Jedná sa o tzv. Tvarové integrálne spojenie, čo v podstate znamená, že jednotlivé dielce sú opracované tvarovo tak, aby do seba zapadali. V tomto prípade je nutné, aby dochádzalo ku kontaktu plôch a čo možno v najväčšej možnej miere, aby sa nám tie tvary do seba naozaj zapadli a ten kontakt tam vznikol, pričom nám vznikne trecia sila, vďaka čomu ten spoj prenáša zaťaženie. No a v mnohých prípadoch je ešte priam žiadúce, aby dochádzalo k tzv. Pružnému predpätiu v tom materiáli a tento jav nastane vtedy, keď jeden z tých dielcov je opracovaný s toleranciou alebo teda s nadmierou a je v podstate väčší ako ten, do ktorého zapadá. Takéto typy spoja naozaj veľmi dobre prenášajú zaťaženie a poskytujú nám tú dostatočnú únosnosť a tuhosť pre používanie. Ako som vravela, tieto spoje sa využívali v minulosti a vieme, že poskytujú dostatočne dobré mechanické vlastnosti, ale vieme to teda s určitosťou povedať len pre masívne drevené materiály. Pri tých aglomerovaných materiáloch je to stále také otázne a vyžaduje si to ďalšie skúmanie. No a čo sa týka toho tvaru, v minulosti boli tvary limitované šikovnosťou a zručnosťou alebo aj vedomosťami daného remeselníka a náradím, ktoré mal k dispozícii. V súčasnosti existuje množstvo technológií, vďaka ktorým môžeme dosahovať tvary, ktoré ručne by sme nedosiahli, alebo ich môžeme dosahovať oveľa rýchlejšie, ako by to bolo pri ručnom opracovaní. Takým typickým príkladom je CNC opracovanie, ktoré nám zabezpečuje naozaj presnosť toho opracovania, aj takú tú repetitívnosť, že vieme ten požadovaný tvar dosiahnuť opakovateľne. Avšak má to svoje obmedzenia, pričom práve 3D tlač a tá technológia 3D tlače nám poskytuje ešte širšie možnosti tých rôznych tvarov. Takže z tohto dôvodu sme sa rozhodli skúmať, aký potenciál má 3D tlač pri výrobe spojovacích prostriedkov, nakoľko taktiež môžeme s určitosťou povedať, že samosvorným spojením vieme vytvoriť takmer všetky konštrukčné uzly nábytkových konštrukcií, či už spájame prútové alebo doskové materiály, alebo teda dielce. Môžeme vytvárať rohové, priebežné, ale aj stredové spojenia. Takže je to naozaj spoj so širokým použitím. Čo sa týka 3D tlače, tých technológií existuje niekoľko, my sa však zameriavame len na jednu jedinú a to je práve FFF tlač, alebo teda Fused Filament Fabrication, kedy teda v preklade dochádza k privádzaniu polymérneho tavného vlákna do hlavice tej tlačiarne, v ktorej sa zahrieva a v podstate prechádza do iného skupenstva. Ten polymér vieme takto tvárniť, vieme ho vrstviť a nanášať na podložku, no a opätovným schladením dostáva ten polymér svoje pôvodné vlastnosti v pevnom skupenstve a teda takto vieme dosiahnuť akýkoľvek tvar.
Táto FFF tlač je veľmi vhodná pre priemyselné inovácie. Vieme si jednoducho a efektívne vytvárať rôzne prototypy alebo nejaké zmenšeniny navrhnutých konštrukcií a v súčasnosti už mnohé tie výstupy sú reálne uplatnené v praxi a tie komponenty sa naozaj využívajú. Zároveň je táto technológia dostupná a aj ekonomicky priateľná, respektíve tie náklady nie sú také vysoké ako pri iných typoch 3D tlače. Takže s výhodou to vieme využívať aj v nábytkárskom priemysle. Čo sa týka polymérnych filamentov, ktoré sa privádzajú do hlavice, tam máme množstvo možností, ktorý typ polyméru môžeme použiť. Ja tu mám vypichnuté len také 4 nejaké základné, ktoré majú svoje rozdielne vlastnosti. Napríklad ABS, alebo teda acrylonitrilbutadiene styrenový kaučuk. Je takým veľmi typickým príkladom a vieme, že poskytuje výborné mechanické vlastnosti, teda komponenty vyrobené z tohto polyméru odolávajú väčšiemu mechanickému namáhaniu. Takou zaujímavejšou alternatívou k tomuto polyméru predstavuje PLA, alebo teda polyester kyseliny mliečnej, kedy sa jedná o takú ekologickejšiu východiskovú látku, avšak poskytuje nám o čosi horšie mechanické vlastnosti ako spomínané ABS. Takže vždy je naozaj nutné dbať na to, aké vlastnosti nám ten polymér poskytuje a čo od neho očakávame z hľadiska týchto vlastností. Potom sú tu ešte polyméry ako napríklad termoplastický elastomér TPE, ktorý nám, alebo výsledkom ktorého sú práve také huževnaté a pružné prvky, čiže zase tento polymér je vhodné použiť na miestach, kde práve túto vlastnosť s výhodou vieme využiť. No a ešte takou zaujímavosťou je kompozitný polymér, alebo teda taký kompozitný filament, ktorý je kombináciou nejakého druhu polyméru, to môže byť rôzne, a drevnej múčky. Čiže využíva zase nejaké zvyšky zo drevopracujúceho priemyslu. Použitie tohto materiálu má svoje opodstatnenie skôr možno z takého dizajnerského pohľadu, pretože jeho celkový konečný výzor je evokuje taký nejaký prírodný materiál, aj keď samozrejme len do určitej miery. Čo sa týka prístupu k tvorbe spojovacích prvkov s pomocou 3D tlače, existuje niekoľko koncepcií a také dve základné by som vypichla, ktoré môžete vidieť aj na obrázku. Na obrázku vpravo a vľavo je taký prvý typ, ktorý by sa dal popísať, že je to vytváranie prvkov, ktoré spájajú nábytkové dielce, alebo teda tie konštrukčné dielce pomocou toho, že jednotlivé dielce sa do nich nejakým spôsobom zasunú alebo vtiahnu, ale vytvárajú nám zároveň nejaký ďalší objem aj vizuálny efekt v tej konštrukcii. Čiže je to skôr taký dizajnerský pohľad a prispievajú k tomu výtvarnému prevedeniu. Druhým typom je spojovací prostriedok, ktorý sa vloží do spoja s tým, že medzi tými dielcami vzniká aj kontakt a nevytvára nám ten spojovací prvok žiadny ďalší objem. Takým príkladom je napríklad obrázok v strede. V podstate jedná sa o takú nejakú napodobeninu pera alebo vloženej lamely, prípadne nejakého klinu. Čiže to sú také základné koncepcie v tej nábytkárskej tvorbe, ktoré už v praxi sú alebo sa s nimi nejakým spôsobom operuje. Na záver len zhrniem vo všeobecnosti, aké sú ciele našej práce. Východiskovým bodom pre nás je skúmať kompatibilné kombinácie polymérov a aglomerovaných materiálov a teda skúmať, ako budú vzájomne interagovať mechanické a fyzikálne vlastnosti jedného prvku a druhého prvku vzájomne. No a v náväznosti na to vytvárať univerzálne tvary 3D tlačených spojovacích prvkov, ktoré nám budú zabezpečovať univerzálnosť montáže a možnosť spájať rôzne druhy konštrukčných dielcov dokopy. A teda istým spôsobom by bolo možné s nimi vytvoriť rôzne typy konštrukcií alebo predstaviteľného nábytku. No a samozrejme celé sa to nesie v duchu ekodizajnu a udržateľnosti, aby sme vďaka takýmto typom spojenia predišli nejakej deštrukcii materiálu a tie jednotlivé dielce mohli byť na konci svojej životnosti preskladané do inej konštrukcie alebo nejakým spôsobom zrecyklované a
celý ten životný cyklus výrobku, aby nadobudol taký nový okruh. Z mojej strany je to všetko. Ďakujem vám za pozornosť a prinechávam slovo ďalším účastníkom. Dobrý deň, volám sa Hugo Miroslav Uličný, som študentom prvého ročníka doktorandského štúdia na katedre drevárskych technológií. Mojím pánom školiteľom je pán profesor Ivan Klement. Názov mojej disertačnej práci je Eliminácia rastových chýb listnatých drevín procesmi sušenia a hydrotermickej úpravy dreva. Aktuálnosť témy, prečo som si túto tému vybral? Bolo to pomerne jednoduché, nakoľko diplomovú prácu som mal veľmi podobnú svojej dizertačnej práce, ktorú mám teraz. A tie rastové chyby boli, sú a aj budú v drevárskom priemysle. A takouto ideou je, aby sme tie chyby čo najväčšom rozsahu eliminovali. Lebo ak budeme eliminovať tie chyby, to znamená, bude nižší odpad, tým automaticky je väčšia výťažnosť a tým pádom sú aj lepšie ekonomické dopady na drevospracujúci priemysel pre danú firmu. Taktiež by sme chceli rozvíjať sušenie dreva. V tomto prípade tu mám uvedené umelé sušenie, ale v dizertačnej práci budeme mať aj umelé sušenie, ale takisto aj prirodzené sušenie a rastové chyby. Ciele práce, ako som spomínal, je identifikácia rastových chýb, optimalizácia umelého a prirodzeného sušenia, vplyv hydrotermickej úpravy na elimináciu rastových chýb a na konci by sme chceli oddať nejaké tie odporúčania drevárskym firmám alebo drevospracujúcemu priemyslu, ako týmto chybám rastovým predchádzať. Mojím pánom školiteľom sme zvolili nasledovnú metodiku. Prvá je lokalita ťažby. Lokalita ťažby ešte nie je priamo určená, alebo je to buď Hronská Dubrava, Michalková alebo Kráľová. Porezy s najväčšou pravdepodobnosťou budú dva, to je buď porez na ostro, alebo segmentový porez. Bude to záležať, ktorý tento porez budeme preferovať, bude to záležať od toho, či budeme chcieť viac radiálneho alebo tangenciálneho reziva. Sušenie dreva, ako som spomínal, umelé sušenie alebo prirodzené sušenie. Budeme merať odklon vlákien na rezive, budeme merať 4 typy zakrivení, pozdĺžno-plošné, pozdĺžno-bočné, skrutkovité zakrivenie a priečné zakrivenie. A taktiež budeme riešiť chyby dreva, ako je napríklad zbiehavosť, točivosť vlákien, nepravé jadro alebo reakčné drevo. Lokalita ťažby, toto je lokalita ťažby v Hronskej Dubrave. Lokalita Hronskej Dubravy je známa tým, že tie porasty sú bukové a hrabové. Hore na obrázku označením A môžete vidieť porez na ostro a porez B je segmentový porez. Tieto dva porezy budeme aj riešiť pri spracovaní výrezov. Sušenie reziva bude prebiehať, ako som spomínal, dvoma spôsobmi. Hore Ačko je teplozdušná sušiareň, ktorá je v areáli vývojových dielní a B je prirodzené sušenie. Vo výskume budeme robiť aj rôzne merania. Merania budeme robiť podľa normy, pomocou zariadenia Aramis, pomocou skenerov a potom pomocou skeneru LIDAR. S Aramisom 3D som sa stretol už počas vypracovania diplomovej práce. Zariadenie Aramis je to skener, ktorý funguje na princípe toho, že na začiatku sa na danom rezive nakreslí vzor, ako je dole a postupne sú to vysokorýchlostné kamery, ktoré snímajú, ako sa ten vzor posúva a na základe toho sa vyhodnocujú tvarové zmeny, čiže tie zakrivenia. A posledné, čo som tam mal uvedený, je ten LIDAR skener. Je to zariadenie, ktoré mapuje nami budúci vybraný porast a na základe toho si budeme dopredu vedieť určiť, že ktorý strom budeme chcieť ako keby vyťažiť a následne má z toho výrez. Okrem toho nám to určí základné rastové chyby, alebo tak vizuálne
ale určí nám napríklad aj presne, koľko kubíkov je v danom poraste, ktorého chceme ten daný materiál vyťažiť. Ďakujem za pozornosť. Dobrý deň. Vítam vás pri mojej prezentácii na tému odolnosť náterových systémov voči alkáliám. Cieľom projektu bolo experimentálne sledovať odolnosť navrhnutých náterových systémov určených na povrchovú úpravu dreva v interiéri, najmä okien, voči alkáliám, to je stavebný materiál, ktoré sa najčastejšie používajú na úpravu interiéru. Ako materiál a metodiku sme mali zvolené smrchovo-povrchovo upravené telesá. Na tieto telesá sme aplikovali 3 vybrané alkálie, sádrovú vápenú omietku, stavebné lepidlo Kleber a cementovú vápenú omietku. Boli použité 2 náterové systémy a tu môžete vidieť, ako boli tie náterové systémy ošetrené alkáliami. Následne sme alkálie odstraňovali po 2, 24 a nakoniec po 48 hodinách. Tak toto vypadalo po odstranení 3 stĺpcov alkálií. Ten posledný naprave po 48 hodinách. Následne sme sledovali zmenu farby jednotlivých farebných súradníc vo farebnom systéme CIELAB, kde L je svetlosť, súradnica A je zmena farby a súradnica B je tiež zmena farby. Ako môžeme vidieť, najvýraznejšie zmeny spôsobovali vápeno-cementová objedka a stavebné lepidlo Kleber. To bol pre náterový systém 1, pre náterový systém 2 najvýraznejšie zmeny spôsoboval stavebné lepidlo a sádrová vápená omietka. Tu vidíme zmenu farebných súradníc na náterovom systéme 2. A v tomto prípade vidíme zmenu farby, celkovú farebnú diferenciu delta E pre náterový systém 1 a 2, ktorá bola po 7 dňoch od nanesenia finálnej lazúry. Taktiež sme tento experiment prevádzali po 14 dňoch od nanesenia lazúry. Toto je zmena farebných súradníc pre náterový systém 1, zmena farebných súradníc pre náterový systém 2 a tu je celková farebná diferencia pre náterový systém 1 a 2 po 14 dňoch od nanesenia finálnej lazúry. Ako môžeme vidieť, pre náterový systém 1 najväčšie zmeny spôsobovala vápeno-cementová omietka a pre náterový systém to bolo stavebné lepidlo Kleber po 24 hodinách. Následne sme tieto vzorky nechali starnúť v interiéri vplyvom slnečného žiarenia. No a ako môžeme vidieť, tak v tomto prípade bola zmena lesku po 7 dňoch od finálnej lazúry. Najväčšiu zmenu lesku spôsobovala vápeno-cementová omietka v prípade náterového systému 1 aj 2. A po 7 a po 14 dňoch to bolo stavebné lepidlo Kleber. No a následne sme robili umelé starnutie, ktoré prebieha ešte v súčasnosti. Referenčné hodnoty po odstranení alkálií, následné namerané hodnoty farby po 5 mesiacoch a po 9 mesiacoch. To bol pre náterový systém 1, toto je pre náterový systém 2. No a tu môžeme vidieť po 14 dňoch od nanesenia finálnej lazúry, taktiež referenčné hodnoty v čase okamihu odstranenia alkálií po 5 a po 9 mesiacoch. To bol pre náterový systém 1, toto je pre náterový systém 2. A tu môžeme vidieť vyhodnotenie zmeny farby v interiéri, kde naľavo sú obrázky A a B sú po odstránení alkálií. Ako môžeme vidieť, táto zmena je už viditeľná nižším kvalitným filtrom a napravo obrázky C a D sú rámy okien, ktoré neboli ošetrené alkáliami. Ako môžeme vidieť, tie
hodnoty nie sú až také rozdielne, ale vidíme, že ten nábeh je rozdielny. No, vyhodnotenie zmeny farbu po 14 dňoch od nanesenia finálnej lazúry. Taktiež vidíme, že ten nábeh tej celkovej farebnej diferencie je vyšší v okamihu odstranenia alkalí a ako napravo obrázky, ktoré sú bez aplikovania alkalí na rámy. No a tu vidíme hodnoty zmeny lesku v interiéri, kde môžeme vidieť, že naozaj tá zmena tých alkalí je výraznejšia, čo sú naľavo obrázky A a B a rámy okien sú obrázky C a D. Táto práca bola podporená vedeckou grantovou agentúrou Ministerstva školstva, vedy a výskumu a športu Slovenskej republiky a Slovenskej akadémie vied. Ďakujem za vašu pozornosť. Dobrý deň, moje meno je Simona Hannes a témou mojej dizertačnej práce je vplyv umenia subkultúr na dizajnerskú nábytkovú tvorbu. Vedúcim práce je docent Marian Ihring. Subkultúry, menšie kultúrne skupiny sú vždy prítomné hlavnej mainstreamovej kultúre. Subkultúry možno identifikovať na základe rovnakých znakov, ako sú ideologické korene, spôsoby správania sa a spôsoby prejavu či vyjadrovania. V prípade tejto dizertačnej práce hovoríme o umeleckom jazyku subkultúr. Na základe vzťahu subkultúr ku hlavnej kultúry vieme rozdeliť do 3 základných celkov, pričom hovoríme o odpovediach a svetonázoroch, ako je napríklad obrat alebo rebelia voči hlavnému prúdu. Hranice škatulkovania a inkluzivity sa stále posúvajú a tak ani jasné hraničenie subkultúr sa nedá jednoducho označiť, najmä ak sa mnohé neustále v istých časových intervaloch recyklujú. Spôsob, akým súvisí subkultúra s mojou dizertačnou prácou, je dlhodobý i svetový výskum rovnocennosti žien a doliehania mužskej krízy na ženy. Aj pomocou dizajnu a umenia sa dá zvýšiť povedomie na túto tému a konfrontovať publikum i užívateľov so spoločensko-kultúrnymi otázkami. Touto prácou chcem vyvolať diskusiu o umení, feminizme, hľadať nové spôsoby vnímania ľudskej podstaty a jej podoby. Zameriavam sa na subkultúru žien, matriarchálnu subkultúru, ktorá si okrem bežných ženských povinností vyžaduje aj dôležitosť duševnej a fyzickej očisty. Na základe tohto učenia som si pokladala mnoho otázok. Kto je žena? Ako je vnímaná spoločnosťou, mužmi i ženami? Ako je žena vnímaná ako manželka, matka? A objektivizovanie a pejoratívne ako stroj narodenie či sexuálny objekt, na ktorý som odpovedala svojou tvorivou činnosťou. Riešeš pre takýto druh témy dizajnerského umeleckého média vo forme nábytku a na dobu prítomnú, či dôležitosť témy nie je tak obsiahlo na trhu zastúpený. Preto som vychádzal z umeleckých diel, inštalácií a funkčných sôch, pripomínajúci nábytok, ktorých perspektívou bolo tematizovanie ženského tela, sociálne predsudky a intolerancia. Otázka, ktorá viedla ku hlavnej tvorbej inšpirácii, vychádzala z náboženskej dogmy, a to nakoľko je feminizmus zachytiteľný v kresťanskej cirkvi a či v Biblii existuje príbeh o žene, ktorý pre ňu končí tragicky. Eva, vytvorená sa domového rebra, bola hriešnica a pokušiteľka. Mária, Ježišova matka, nosila na pleciach celý život ťarchu svojho syna. Hlavnou inšpiráciou sa stala postava Panny Márie, konkrétne jej podobizne súsoši Pieta, symbolizujúca pobožnosť a súcit nad mŕtvým Ježišom, ktorého telo bolo v mojej práci vymenené za telo ženy, užívateľky tohto produktu. Cieľom práce vytvoriť zbožný objekt v podobe svätyne a sedenia, zabezpečujúceho mentálny a fyzický komfort užívateľa. Prepája spiritualitu s medickými rituálmi, čím dokáže napomôcť pri strachu a stigmatizácii bežných zdravotných úkonov v oblasti mentálneho a fyzického zdravia. Cieľom je vytvoriť materiálovo-tvarový experiment za použitie nezvyčajných, no vysoko haptických materiálov, ktoré sa bežne v čelníctve nepoužívajú a pôsobia na užívateľa príjemným dojmom. Na základe toho vzniká experiment ergonomického sedenia pre potreby pohodlia užívateľa. Na fotke prvého prototypu je možné si všimnúť aj výrobnú chybu, ktorá bola neskôr do návrhu zaintegrovaná ako neoddeliteľný detail v podobe strií. Cieľovou skupinou tohto produktu sú ženy, bez akéhokoľvek obmedzenia. Prvý mierkový prototyp bol použitý na reklamné fotenie, ktoré sa držalo v duchu témy práce, kde boli citlivo vyberané miesta fotenia s autentickým géniom loci k danej téme. Ďalší progres tvorivého procesu navrhovania integruje do návrhu sedenia verziu s podsvietením, svetlom, pridaním nôh a opierok. Prechádza aj iným tvarovaním, inšpiračne vychádzajúcim z rituálov východnej medicíny, a to konkrétne jony, špecificky tvarované stoličky na vaginálne naparovanie. Ako už bolo spomenuté, sedenie je do tejto chvíle vyhotovené v 2 verziách. Fyzicky, v mierkovom modeli za použitia 3D tlače, čírneho filamentu, zameraný na vizuálny efekt prihľadnosti v kombinácii so svetlom a čírnym polyesterom, tzv. Prehozom. Ďalšie verzie, virtuálne, zachytávajú figurálnosť a antropomorfizovanie Panny Márie s verziou hodvábneho čalúnenia.
a v iných verziách za použitia latexu, neoprenu či PVC gumy ako poťahové látky, na zobrazenom príklade vyšperovanej tvarovosti typológiou gynekologického kresla. Zameranie žien v dizajne na túto tému prináša nielen pohľad na spoločenské problémy, s ktorými sa ženy stávajú a zažívajú, ale novú citlivosť v tvarovaní a prevedení. V navrhovaných prvkoch sú využívané senzibilné materiálové prvky a nové podoby spracovania všednej typológie a alternatívnych podob dizajnu kolísajúceho na hraniciach s umením. Ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, moje meno je Margareta Janovcová, som študentkou prvého ročníka doktorandského štúdia v odbore dizajn nábytku a bývania pod vedením docenta Mariana Ihringa. Dneska vám predstavím moju dizertačnú tému s názvom Dizajn ako katalizátor umeleckých zmien, sebareflexia a osobná kreatívna identita v kontexte predurčenia budúceho umeleckého alebo komerčného štýlu. V prezentácii sa budeme zaoberať týmito 3 bodmi. Predurčenie budúceho umeleckého či komerčného štýlu. Čo predurčuje budúci umelecký alebo komerčný štýl? Predpovedať budúci umelecký alebo komerčný štýl môže byť veľmi ťažké, pretože umenie a komerčné trendy sú často ovplyvnené množstvo faktorov, ktoré sú ťažko predvídateľné. Niektoré z týchto faktorov môžu zahŕňať spoločenské, kultúrne a politické udalosti, technologický vývoj, módu, dokonca či osobné preferencie a aj náhodu. Umelecký štýl je často výrazom tvorcu a jeho vnútorného sveta. Môže byť ťažké predpovedať, akým smerom sa umelcovia rozhodnú ísť v budúcnosti. Ich tvorivosť a inšpirácia môžu byť ovplyvnené rôznymi faktormi a zmenami v ich osobnom živote. Komerčný štýl je často ovplyvnený trhovými trendmi, vkusmi spotrebiteľov a hospodárskymi faktormi. Aj tu je veľmi ťažké predpovedať, aké produkty alebo služby budú úspešné v budúcnosti, pretože trh sa neustále mení. Faktory a prístupy, ktoré môžu pomôcť v predpovedaní budúceho umeleckého alebo komerčného štýlu. Máme napríklad trendy v kultúre a spoločnosti, technologický vývoj, analýza trhu, spolupráca a diskusia a experimentovanie. Je dôležité si uvedomiť, že predpovedanie budúceho umeleckého alebo komerčného štýlu je vždy do určitej miery neisté a subjektívne. Trendy sa môžu meniť rýchlo a nie vždy sa dá presne predvídať, čo bude populárne. To však neznamená, že nemôže byť súčasťou formovania týchto trendov svojimi vlastnými tvorivými príspevkami a inováciami. Dizajn ako katalizátor umeleckých zmien. Dizajnéri a umelci hrajú kľúčovú úlohu pri formovaní umeleckého sveta. Ich jedinečný kreatívny prístup a osobný štýl môžu byť katalizátorov nových umeleckých trendov a hnutí. Dizajnéri ako sú napríklad Werner Panton, Ettore Sotas alebo Philip Stark boli schopní vytvoriť jedinečné umelecké diela, ktoré následne ovplyvnili celú umeleckú scénu a ich osobný pohľad, estetické preferencie, tvorivý prístup priniesli inovácie do sveta umenia a ich diela sa stali kultovými a často definovali nové umelecké hnutia. Celkovo vzaté, dizajn má schopnosť ovplyvňovať umenie a kultúru a zohráva kľúčovú úlohu pri tvorbe nových umeleckých trendov a hnutí. Jedinečný pohľad a tvorivý prístup môžu byť katalizátorom zmien, ktoré zanechajú dojem na generácie umelcov a divákov. Dizajnéri majú skutočne dôležitú úlohu v umeleckom svete a môžu byť katalizátorom umeleckých zmien rôznymi spôsobmi. Tu je niekoľko spôsobov, ako ich tvorivosť a prístup môžu ovplyvniť umelecký svet. Nové umelecké trendy a hnutia. Dizajnéri často vytvárajú diela, ktoré sú odlišné od bežných konvencií a môžu tak iniciovať vznik nových umeleckých hnutí. Kombinovanie rôznych fóriem umenia. Dizajnéri často pracujú v rôznych oblastiach, ako je dizajn produktov, architektúra, móda alebo digitálna grafika. Tieto kombinácie rôznych fóriem umenia môžu viesť k vzniku hybridných umeleckých diel, ktoré narušujú tradičné hranice a otvárajú nové.
Ovplyvňovanie kultúry a spoločnosti. Dizajneri, ktorí pracujú na komerčných projektoch, môžu svojim dizajnom vytvárať produkty, ktoré ovplyvňujú spoločnosť a kultúru. Ich práce môžu mať výrazný vplyv na ľudský život a návyky, a to nie len v umeleckom svete, ale aj vo všeobecnosti. Kultové diela a dedičstvo. Mnoho dizajnerov stvorilo diela, ktoré sa stali kultovými a majú trvalý vplyv na umeleckú scénu. Sebareflexia a osobná kreatívna identita. Pre dizajnerov je sebareflexia a objavovanie vlastnej kreatívnej identity neoddeliteľnou súčasťou procesu tvorby. Každý dizajner je jedinečný a má svoje vlastné silné stránky, vášne a dizajnerský cít. Tieto individuálne aspekty majú hlboký vplyv na ich umelecký podpis a kreatívny prístup k práci. Dizajnerská sebareflexia začína tým, že sa dizajner zamýšľa nad tým, kým je, čo ho inšpiruje a čo ho formuje ako tvorcu. Je to proces, ktorý si vyžaduje introspekciu a pohľad do vlastného vnútra. Týmto spôsobom môžu dizajneri získať lepší pohľad na svoje silné stránky a slabiny. Dizajnerský cít je spojený s tým, ako vnímajú svet okolo seba, ako ho interpretujú. Je to ich schopnosť vidieť krásu v jednoduchosti, výzvu v problémoch a potenciál v každom nápade. Dizajnerská identita nie je statická, ale sa mení a vyvíja s časom. Tento vývoj je výsledkom neustálej sebareflexie a objavovania. Dizajneri sa učia o svojich silných a slabých stránkach a preferenciách, a to im umožňuje vytvárať originálne diela. Dizajneri rozvíjajú svoje silné stránky a dizajnerský cít rôznymi spôsobmi, napríklad ako je štúdium a vzdelávanie. Dizajnéri neustále pracujú na zdokonaľovaní svojich technických zručností a kreatívnych schopností. Kritické myslenie a analýza. Sebareflexia zahŕňa kritické zhodnotenie vlastnej práce. Dizajneri sa pýtajú na to, čo funguje a čo nie, a snažia sa pochopiť, prečo sa určité rozhodnutia urobili. Toto im umožňuje zlepšovať sa a rásť. Udržiavanie vášni je kľúčové pre rozvoj dizajnerských silných stránok. Dizajneri sa snažia zostať spojení so svojimi záľubami a vášňami, pretože to im dáva energiu a motiváciu pre ich tvorbu. Inšpirácia z okolia. Dizajnerská identita sa vytvára aj vďaka inšpirácii z okolia. To môže byť výtvarné umenie, hudba, príroda, kultúra alebo iné faktory. Dizajneri hľadajú nové podnety a inšpiráciu vo svete okolo seba. Experimentovanie. Dizajneri často experimentujú s rôznymi materiálmi, technikami a procesmi. Týmto spôsobom môžu objavovať nové spôsoby vyjadrenia svojej kreativity a rozvíjať svoj jedinečný štýl. Celkovo je tento proces neustáleho objavovania a sebareflexie dôležitý preto, aby dizajneri mohli rásť a rozvíjať sa ako umelci. Pomáha im vytvárať diela, ktoré nie sú len technicky dokonalé, ale majú aj hlboký osobný význam a emocionálnu hodnotu. Ďakujem za pozornosť a v prípade nejakých otázok ma môžete kontaktovať na uvedenú adresu. Dobrý deň, volám sa Patricia Pančiková, som študentka doktorandského štúdia na katedre dizajnu nábytku a interiéru. Téma mojej dizertačnej práce je typologicko-ergonomický experiment ako spôsob objavovania inovatívnych, estetických a užitkových foriem v dizajne. Vedúci práce je docentka inžinierka Zuzana Tončiková, doktorka umení. Z uhla pohľadu na túto tému môžeme povedať, že ergonomia sa stáva určite nejakým kľúčovým nástrojom pre mnohé vedné disciplíny, ktoré sa zameriavajú predovšetkým buď na človeka, na jeho činnosť, ale aj na nejaké zvyšovanie tej produktivity práce a podpory rastu ľudskej osobnosti. Môžeme povedať, že určite hlavnou úlohou je posudzovať, skúmať a rozvíjať nejaké ideálne nastavenia pre ľudskú činnosť, vytvárať dobré prostredia, ktoré podporujú vlastne tieto všetky aspekty. Veľkú náväznosť má určite ergonómia a ergonomický komfort, nakoľko je nejakým takým kľúčovým faktorom v dizajne nábytku, pretože ovplyvňuje pohodlie a nejakú celkovú spokojnosť užívateľov, hlavne pri jeho používaní.
Dizertačná práca predstavuje nový prístup k dizajnovému procesu, ktorý naväzuje na nejaké základné princípy typológie s ergonómiou, hlavne s cieľom objaviť nejaké inovatívne, estetické, užitkové formy v oblasti dizajnu. V tomto kontexte určite súčasného rýchleho meniaceho sa sveta sa neustále nejako vyvíjajú teda potreby a nejaké preferencie používateľov. A nejaké tie klasické metódy dizajnu sa stávajú často nejaké nedostatočné pre zabezpečenie na optimálnu funkciu alebo estetickú príťažlivosť produktov. Na tomto základe z tohto konštatovania určite vzniká nejaký dôvod na hľadanie nejakých nových, komplexnejších prístupov k dizajnu, ktoré by určite nejako reflektovali túto realitu. Čo je cieľom, tak určite objavovať nejaké inovatívne, estetické a nejaké funkčné riešenia, ktoré budú spĺňať nielen estetické požiadavky, ale samozrejme aj nejaké praktické potreby používateľov. Myslím si, že tento experimentálny prístup k dizajnu hlavne otvára nejaké možnosti pre vývoj produktov, dizajnových konceptov, ktoré sa nejako skutočne prispôsobujú hlavne potrebám ľudí a zároveň esteticky sú aj príťažlivé. K ergonomickému mysleniu môžeme povedať to, že človek si možno na prvý pohľad ani neuvedomuje, ale práve to ľudské telo je určite dobrým príkladom pre tvorbu nábytkových prvkov. Tieto predmety však určite majú slúžiť nám a podporovať hlavne nejaké to správne dĺžanie tela, či už pri nejakom dlhodobom alebo krátkodobom používaní. Z toho nám teda vyplýva to, že nie človek a jeho stavba tela sa má prispôsobiť tomu nábytku, ale práve nábytok má byť tvorený pre nás. Čiže v skratke môžeme povedať, že to ergonomické myslenie pri nejakej tej nábytkovej tvorbe sa zameriava na návrh nábytku a na to, aby bol vlastne čo najviac prispôsobený potrebám a hlavne pohodliu ľudí, ktorí ho teda určite budú používať. Čo sa týka teda typologického myslenia, tak je to určitý spôsob uvažovania, ktorý sa opiera o nejaké typologické metódy, zameriava sa na nejakú identifikáciu a vytváranie rôznych typov alebo nejakých kategórií v rôznych oblastiach. Tento spôsob myslenia určite pomáha hlavne zosúladiť nejako tie zdanlivo neprehľadné alebo chaotické javy, ktoré môžu vzniknúť v interiéri tým, že ich vlastne nejako zoskupí a klasifikuje do nejakých zrozumiteľných štruktúr. Toto typologické myslenie môže byť určite napomocné hlavne pri nejakej tej analýze a porovnávaní rôznych princípov, ktoré vlastne môžeme následne uplatiť hlavne v tom interiéri, kde tiež ten samotný človek udáva nejakú určitú mierku toho, ako budú tie predmety usporiadané. Čo sa týka autorského výskumu, snažil som si urobiť nejaký všeobecný prehľad o tom, ako vlastne ergonómia je používaná v nábytkovom priemysle. Väčšinou je viditeľná práve pri takýchto kancelárskych sedeniach, kde sa teda snaží to sedenie podporovať správne držanie ľudského tela aj pri dlhodobom používaní. A tu sa teda práve začína objavovať už aj nejaká inovatívnosť alebo nejaká tá pridaná hodnota buď už toho nábytkového prvku alebo samotných predmetov. Väčšinou sa možno stretávame s tým, že práve pri nejakých produktoch vidíme skorej možno tie inovácie ako pri tých samotných nábytkových prvkoch. Preto si myslím, že práve tým experimentom vieme objavovať možno nové kvázi zákutia toho dizajnu a povzniesť určite hodnotu aj tým nábytkovým predmetom, kde tá samotná multifunkčnosť a viacúčelovosť je už samotná inovácia tých nábytkových prvkov alebo predmetov, kde určite tiež cieľom je nejako uľahčiť spôsob života samotných užívateľov. V tomto prípade môžeme povedať aj to, že nejakú dôležitú rolu zohráva určite aj nejaká vizuálna stránka, či už vo forme oslovenia svojich pozorovateľov alebo používateľov, buď svojou estetickou príťažlivosťou a vizuálnym dojmom. Môže byť ale subjektívnym pojmom, pretože to, čo niekomu sa zdá, že to je pekné, nemusí sa to páčiť možno aj mne. Avšak určite ten pekný dizajn má často niekoľko spoločných charakteristík, ktoré robia buď ten produkt, alebo ten objekt, alebo priestor atraktívnym, čiže ten pekný dizajn môže pozdvihnúť buď náladu, poskytnúť potešenie práve vizuálneho vnímania a prispieť k nejakej celkovej kvalite života. V tomto prípade je dobre určite sa zamerať aj na nejaký účelový dizajn, pretože nielenže to poteší oči, ale hlavne uspokojí potreby a rieši problémy. Preto si myslím, že je dôležité hľadať rovnováhu medzi nejakou estetikou
účelovosťou, kde práve v dizajne máme nejakú veľkú náväznosť na inovatívnosť, funkčnosť, estetické a užitkové myslenie. Čo sa týka autorských návrhov, začala som si teda vypracovávať nejaké zážitkové skice, kde práve pomocou možno toho experimentu s prototypmi sa sústreďujem na nejaké estetické funkčné prvky, ale hlavne získavam nejaké potrebné dáta, ktoré mi podporia teda ďalej pokračovať v mojom tvorivom procese. Preto zo začiatku možno pristupujem k tým návrhom tak netradične, čo sa týka nejakého tvarového riešenia, že sa snažím zapracovať tam možno už aj nejaké krivky a možno také netypické tvary, aj keď pri tom ergonomickom nábytku sa nám môže zdať to, že nie na prvý pohľad to hneď môže spĺňať funkciu, ale snažím sa, aby práve ten nábytok podporoval aj to správne držanie a hlavne tým experimentom a nejakým novým tvarovým riešením posunúť tú inovatívnosť ďalej. Ale k celkovej téme sa vlastne snažím pristupovať možno s takým experimentom, že ja možno ani nečakám nejaké tie základné možno ergonomické tvary, ale práve možno tá tvarovanosť tých samotných nábytkových prvkov mi to môže posunúť ten typ experimentu práve na túto tému. Zamerala som sa možno zatiaľ len konkrétne na nejaké sedenia, kde sa snažím práve, aby to ergonomické tvarovanie podporilo to správne držanie tela. A používam tam teda nejaké možno netypické obletvary a možno sa snažím vyhýbať nejakým hranatým predmetom, ale respektíve prvkom. A snažím sa možno, aby to sa nejako dalo posunúť možno aj práve v tejto téme na ergonomické riešenia, že práve ten predmet nemusí možno už na prvý pohľad vyzerať, že má nejaké správne ergonomické držanie, ale možno už to netypický tvar, možno ma to priláka a samotné to riešenie mi dá odpoveď možno na tie otázky práve potom, ako sa už začne teda samotný prvok používať. A to by bolo z mojej strany všetko. Ja ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dobrý deň, moje meno je Katarína Čúzová a témou mojej dizertačnej práce sú biomedické vlastnosti kinetických prírodných princípov a ich aplikácia v dizajne. Takže tvorivosť a kreativita dizajnu zasahuje v 21. storočí do biológie, technológie a výskumu v kontexte dreva ako inšpiračného zdroja a biomimikry, ktoré sú vlastne hlavným pilierom výskumu, spočíva základná idea v tom, že po 3,8 miliardách rokov vývoja už príroda vyriešila mnoho problémov a napodobňovanie jej dizajnov môže ľuďom napomôcť dostať sa k takým spôsobom, ktoré predefinujú náš život. Existuje mnoho príkladov v rámci súčasnej praxe, ale je to práve pavilón Hygroskin, ktorý vlastne podnietil vznik výskumu. Biomimikry je vlastne praxou, ktorá sa učí zo stratégií nájdených v prírode, vedome ich napodobňuje s cieľom vyriešiť komplexné problémy ľudskej existencie a pomáha vytvárať produkty prispôsobené životu na Zemi. Prepája 3 elementárne prvky, pilier etiky, pilier opätovného prepojenia a pilier napodobňovania. A keďže vlastne primárnym zdrojom inšpirácie je biologický materiál, adaptácia postupov bude z biológie do dizajnu. Biofília je chápaná ako láska k životu a biofilný dizajn ponúka inovatívny spôsob vytvárania ľudského prostredia, ktorý zároveň pôsobí ako príroda. Ide o vytvorenie zdravého prostredia, pretože ťaží z vnútornej psychológie človeka. Biofilné skúsenosti s prírodou zahŕňa 3 časti. Príroda v priestore, prírodné analógie a povaha priestoru. V nasledovnej časti je vysvetlené, ako sú tieto metódy aplikované vo výskume. Výskum teda vznikol s cieľom venovať sa drevu, ktoré je chápané ako jeho živá i neživá podoba a všetky materiály na báze celulózy. Tie vďaka svojim vlastnostiam, ako je heterogénnosť, hygroskopickosť, plastickosť, húževnatosť, samoopraviteľnosť, pohyb či uvoľňovanie vône, poskytujú nekonečnú inšpiráciu pre inovácie v dizajne a majú pozitívny vplyv na človeka a jeho zdravie. Na základe objektívnych kritérií sa vybrali nasledovné prírodné modely, ktoré budú znázornené v podobe funkčnej karty. Takže prvá je teda samara, v prírode v prípade makroskopicky rotuje, aby rozniesla semená stromov čo najďalej. Dvojbodka vďaka mikroskopickému trampolínovému pohybu zabezpečuje prežitie ihličnanov a šiška mechanickým pohybom chráni obsah svojich semien. Výber vlastne tohto mechanizmu je zároveň reakciou na projekt Hygroskin.
Na základe funkčných kariet vieme, že teda všetky prírodné modely vykonávajú pohyb. Jedná sa o dynamické zážitky z prírody, ktoré možno preložiť ako zmyslové podnety s potenciálom vplývať na človeka pozitívne. Dokazuje to práve biofília, ktorá teda tvrdí, že pohyb objektov v prírode podporuje našu fyziologickú obnovu, keďže ide o oživujúce a regeneračné rozptýlenie. Na druhej strane vybudované prostredie sa vyvinulo ako statické a predvídateľné, čo nás vlastne výrazne poznačuje. A preto sa tu vlastne stretávajú práve dva odbory, kde obe budú v tvorbe nejakým spôsobom kľúčové. Kým teda biomimikry napodobňuje funkčnosť prírody, biofília opisuje vzťah človeka s prírodou a biofilný dizajn replikuje zážitky z prírody. Biomimikry je inovačná metóda na dosiahnutie životaschopných dizajnov, biofília je založená na dôkazoch pre zlepšenie zdravia a pohody jednotlivcov. Obe bioinšpirované metódy idú ruka v ruke, obe však čerpajú z prírody odlišným spôsobom. No a vlastne dôvodom, prečo môže byť dôležité aplikovať tieto metódy do našej tvorby, je fakt, že človek bol kedysi tiež súčasťou prírody. Industrializácia a dlhodobá inklinácia k urbanistickému prostrediu však zapričinila nárast rôznych chorôb a stresu, ktoré pramenia z nedostatku kontaktu so živým prostredím. Tento moment vlastne dokazuje, že nič, čo si vybudujeme, nemôže nahradiť to, čo nám roky poskytuje príroda. Harmóniu, dokonalé tvároslovie, matematické formy, výborný materiálový sortiment a mnohé iné. Za pomoci niektorých metód ju ale je možné aspoň napodobniť. A vlastne aplikácia týchto prírodných metód do prostredia človeka preto nadobudla kľúčový význam a stala sa jedným z pochopiteľných trendov súčasnosti. No a teda cieľom výskumu je preto využitie aktívnych biomimetických mechanizmov dreva a elementov na báze celulózy do novej experimentálnej podoby alebo vlastnosti dizajnu. Zámerom je upriamiť sa na rotačný pohyb predovšetkým javorovej nášky a abstrahovať jej parametre, vďaka ktorej dosahuje danú funkciu do nových princípov dizajnu, overiť si aplikačný potenciál vo forme kinetických prototypov na rozhraní interiér a nábytok, ktoré budú nositeľmi týchto mechanizmov, budú nám prinavrácať zážitky z prírodného sveta a ovplyvňovať tak kvalitatívne prostredie človeka a prostredníctvom emócií budú komunikovať s užívateľom a vytvárať tak nový koncept udržateľných produktov. Taktiež boli nastavené nejaké základné cieľové úlohy a plánované výstupy pre dosiahnutie konečných cieľov. No a vlastne nasleduje experimentálna časť, ktorá pozostáva z hľadania aplikačného potenciálu a generovania nápadov, čiže úvahy o aplikačnom potenciáli návrhu inšpirovaného samarov vo vzťahu k človeku ako mierky výsledného dizajnu a taktiež úvahy o mieste aplikácie elementov inšpirovaných samarov v interiéri ako kinetický element, vlastne, ktorý by v transformovanej podobe slúžil k napodobneniu zážitku z prírody iba v statickom prostredí, alebo v exteriéri ako nejaké zážitkové mestské osvetlenie vo vode alebo vo vzduchu. Okrúhlý tvar a pohyblivý mechanizmus dvojbodky podnietili úvahy o využití ako otvor schopný meniť svoj stav na základe zmien vonkajšieho prostredia. Vďaka takémuto útvaru by dochádzalo k neustálej fluktuácii, uzatvorení a osvetlení vnútorného priestoru, variabilite svetla a vzduchu a vďaka jej pohyblivej membráne aj k zaujímavej tieňohore, čo by vlastne vytváralo nejaké dynamické prostredie. Rovnaký princíp ako v predošlom prípade, akurát v podobe vnútornej cievy s dvojbodkou s aplikačným potenciálom ako nejaké mestské útočisko a aplikačný potenciál tohto princípu v podobe kinetickej exteriérovo-interiérovej fasády. A prvé úvahy vlastne o tom, že by tento pohyb nemusel byť nevyhnutne podmienený iba vonkajšími okolnostiami, ale aj samotným užívateľom. Nasledujúce úvahy sa preto viažú na kinetický variabilný objekt, napríklad v podobe sedenia, ktorý by sa dokázal prispôsobovať potrebám svojho užívateľa, prípadne nejaký kinetický variabilný mobiliár inšpirovaný pohybom dvojbodky pre rôzne typy sedenia či pre rôzne množstvo užívateľov a taktiež rovnaký princíp v podobe multisenzorického sedacieho objektu. No a vlastne pre vývoj do podoby dizajnu bola vybraná prvá možnosť, čiže javorová samara ako dynamický interiérový element, ktorá vlastne pozostáva z starovej transformácie a prácou staroslovím jej jednotlivých častí, krídla a hlavičky. A taktiež hľadanie aplikačného potenciálu tohto útvaru v kontexte dizajnu, čiže aplikácia ako nejaká kinetická exteriérová fasáda s
s točiacimi sa samarami v závislosti od vetra v rôznych mierkach, ktoré by vlastne zabezpečovali tíňohru alebo fluktuáciu práve toho svetla či vzduchu vnútorného priestoru. Viem si predstaviť, že by tienidlo a interiér vôbec nemuselo prideľovať sklo. Úvahy o tomto istom spôsobe ako kinetické exteriérové tienidlo alebo kinetický exteriérový slnečník, kde by vlastne bolo zaujímavé sledovať, ako by sa takýto objekt správal, keby sa ponechala aj prihľadná žilnatá štruktúra pôvodnej samary. Voľné umiestnenie točiacich sa samár na konštrukcii, ktoré by vytvárali kinetický prístrešok, prípadne návrat k úvahám o pohybe šišky, taktiež v podobe prístrežku, ktorý by bol inšpirovaný jej pohybom v závislosti od vlhkosti. Rovnaký princíp v podobe svietidla, inšpirovaný pohybom šišky v závislosti od intenzity tepla svetelného zdroja a podobne. Čiže vlastne prírodou inšpirované inovácie sú jedinečné v mnohých aspektoch. Konečný výstup bude vlastne artefaktom, ktorý vzdáva hold drevu úplne novým spôsobom. Nezostane iba pasívnou vlastnosťou, ale jeho súčiniteľom pri tvorbe výsledných produktov. Tie budú vlastne schopné vďaka týmto vlastnostiam regulovať svoje parametre podobne, ako to dokáže drevo. Budú apelovať na problém v oblasti dizajnu a svojou funkciou sa ho snažiť zároveň vyriešiť. Ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, moje meno je Mário Pelka a som študentom 3. stupňa Vysokej školy na katedre dizajnu nábytku a interiéru. Vo svojej dizertačnej práce sa zaoberám výskumom moderných technológií a budúcnosťou tvorby dizajnu. Moderné technológie umožňujú umeleckým tvorcom nové spôsoby prejavu ich myšlienok, citov a nápadov. Digitálne nástroje ako virtuálna realita, umelecký software, umelá inteligencia a iné technologické inovácie umožňujú umelcom experimentovať a rozvíjať svoju kreativitu. Nové technológie v umení umožňujú interakciu medzi umelcom a divákom alebo posluchačom. To môže zahŕňovať interaktívne inštalácie, digitálne umenie, filmové alebo divadelné projekty a podobne. Pozeráme sa na snímku z divadelnej hry od Karla Emila Carlsona, na ktorej môžeme vidieť herečku, ktorá hrá na javisku svoju rolu a do príbehu zasahuje umelá inteligencia, ktorá v reálnom čase autenticky reaguje na chovanie herečky a jej emócie na javisku. 3D model vytvorený na základe fungujúcich vzorcov a hĺbkových funkcií umelej inteligencii dokáže vyjadrovať svoju aktuálnu činnosť za pomoci pohybu a svetla. AI je vyobrazené za pomoci holografického obrazu, vytvoreného projekciou v transparentnej stene. Technológia otvára dvere k vytváraniu nových foriem umenia, ktoré boli predtým nemožné. Príklady zahŕňajú digitálnu maľbu, 3D tlač, generatívne umenie a digitálne skulptúry. Pozeráme sa na výstup z 3D umeleckej činnosti talianskeho dizajnéra Amina Faraha v štúdiu The Black Lab Studio. Amin je umelec tvoriaci v 3D prostredí a jeho hlavným zameraním je vytváranie 3D realistických sôch ľudských podôb. Radí sa medzi dizajnéra každého odvetvia, ale prevažne spolupracuje so značkami ako Adidas, pre ktoré tvorí 3D animácie nových modelov tenisiek. Vo svojom diele Pandora nezabúda na dôležitosť a vzácnosť ručnej práce. K tomuto dielu povedal: napriek 3D médiu som chcel osláviť korene ručnej tvorby, kde krása vychádza z jednoduchosti, dokonalosť ručnej práce a umenia sú čistým vyjadrením duše. Ďalšou technológiou na vzostupe je virtuálna realita a rozšírená realita. AR a VR umožňujú umelcom a divákom prejsť do nových svetov a skúmať nové dimenzie umeleckého vyjadrenia. Tieto technológie môžu vytvárať pôsobivé umelecké zážitky. Virtuálna realita sa dnes používa ako efektívny nástroj k riešeniu rôznych problémov, jak v automobilovom priemysle, tak aj v mnohých ďalších odvetviach dizajnu. Nástroj virtuálnej reality umožňuje tvorcovi pracovať s objemom produktu v 3D priestore virtuálnej reality, ako by bol tento objekt priamo pred ním a on s ním mohol v priestore otáčať, manipulovať a meniť jeho mierku. Vďaka tomuto dokáže zachytávať koncepčné návrhy v 3D priestore pomocou 3D skici úplne novým spôsobom. Tento proces koncepčného skicovania v 3D priestore môžeme považovať za nový umelecký spôsob prejavu dizajnéra. Môžeme ho považovať takisto za nový a efektívnejší spôsob, ako uvažovať nad dizajnom a jeho rozmermi, funkciou, tvarom a mnohými ďalšími aspektami funkčného dizajnu. Momentálne začíname s výskumom využitia virtuálnej reality ako nástroj k navrhovaniu nábytku. A to navrhovaním celkového dizajnu od počiatočnej koncepčnej 3D skici až po výsledné 3D modely a technickú dokumentáciu pre výrobu prototypu. Počínajúc mnou ako prvým subjektom výskumu došlo k prvému kontaktu s virtuálnou realitou v podobe silného emočného zážitku.
Po krátkom osvojení si základných nástrojov kresby vo virtuálnej realite som vytvoril za využitia svojich skúseností s kresbou na papieri, prácou s materiálmi, znalostí ergonomických a funkčných požiadaviek na dizajn zopár 3D priestorových skíc koncepčného dizajnu. Prácu v 3D priestore opisujem ako možnosť ukladať hmotu do priestora bez akýchkoľvek obmedzení alebo bariér. Skicovanie nábytku v 3D priestore, teda 3D skica, umožňuje autorovi skicovať koncept dizajnu v priestore, a to priamo na ľudské telo, alebo v dokonalom pomere k ľudskej figúre. Prostredie virtuálnej reality umožňuje autorovi zväčšiť figúru do nadľudských rozmerov a následne pristupovať k objektu z rôznych podhľadov, nadhľadov. Tieto nástroje mu umožňujú pracovať na detailoch v niekoľkoznásobenej mierke a chápať hmotu v priestore úplne novým spôsobom. Základom pre efektívne využitie virtuálnej reality ako nástroja pre kresbu a navrhovanie nábytku je schopnosť pomocou ceruzky zachytávať svoje nápady priestorovým zobrazením na papieri. Až dizajner so základnými znalosťami podmienok pre fungujúci dizajn je schopný efektívne využívať nástroj virtuálnej reality k tvorbe dizajnu. Pre tvorbu takýchto skíc a objektov využívame zariadenie Oculus Quest 2 v kombinácii so softvérom Gravity Sketch. Tento softvér má mnoho užitočných funkcií, ktoré dokážu zefektívniť dizajn skicu. Pre nás najužitočnejšou funkciou je možnosť tvarovať už nakreslenú linku a pracovať s jej hrúbkou, farbou, vrstvou alebo počtom záchytných bodov konkrétnej linky. Okrem priestorovej skici je aktuálne možné pracovať vo virtuálnej realite s plochami a telesami, vďaka čomu môže dizajner v krátkom čase previesť svoju skicu do priestorového objektu. V štádiu, kedy sa zo skice stáva priestorový objekt, dizajner vníma objem a tvar navrhnutého konceptu podstatne hmatateľnejšie. Vytváranie plôch, ktorými dizajner obalí skicu do objemu, nie je žiadnym spôsobom automatizované a stále sa jedná o ručné ukladanie a tvarovanie plôch. Vďaka tomuto je stále možné pozorovať nedostatky v tvarovaní a rukopis autora. 3D skicu alebo nakreslený 3D model je možné vyexportovať a preniesť do programu určeného na tvorbu renderov. V programe dokážeme túto 3D skicu preniesť do prezentovateľnej podoby, vďaka čomu môžeme aj publiku bez možnosti využitia virtuálnej reality prezentovať zámer nášho konceptu. V tomto konkrétnom prípade bolo zámerom vytvorenie exteriérového sedenia na jachtu s inšpiráciou v morskej rybe Rai. Cieľom výskumu v mojej dizertačnej práci je výskum využitia virtuálnej reality na tvorbu dizajnu nábytku, vytvorenie dizajnu so znakmi špecifickými pre tvorbu vo virtuálnej realite a prevod lineárnej kresby a jej emócií do hmatateľnej podoby. Ďakujem za pozornosť.